teraz ideme za Luckou Čermákovou, ktorá Slovensko reprezentovala vo food golfe a stala sa majsterkou sveta v tejto disciplíne na Floride. Luci, krásne ráno, ti želáme, vitaj v Teleráne. Dobre, ty si priniesla aj pohár, toto je ten, ktorý si dostala to za tento skvelý výkon. To je presne on. A blahoželáme ti samozrejme. Je úžasné. Blahoželáme. Ako si sa ty k tomuto športu dostala? Čo to je vlastne za šport? Tak hrávala som celý život futbal a na konci sezóny som robila rozhovor s jedným pánom redaktorom a on mi teda povedal, že existuje tento šport a či si ho nechcem vyskúšať. Tak bolo to pre mňa samozrejme niečo nové, povedal som si, dobre, skúsim. A potom ma nahovoril na prvý turnaj vo dvojiciach a tam už som sa teda rozhodla, že chcem tomu nejaký ten čas venovať. Až som nakoniec po nejakých 2-3 rokoch prešla úplne len na tento šport. Futgolf predsa len v našich končinách nie je úplne taký frekventovaný šport. Aké to má pravidla, iba tak v skratke aspoň? Tak veľmi sa to podobá tým golfovým pravidlám, že máme naozaj tie rôzne údery, máme určený pár ihriska, môžeme si dostať pod pár, nad pár. Teda sú tam také autové koliky, potom sú biozóna, sú tam rôzne vodné prekážky. Takže veľmi sa to podobá tomu golfu. A toto je vlastne tá jamka, kde ty máš triafať tú loptu? No toto je len tréningová jamka, keďže naše jamky sú tak ako klasické golfové jamky, len s väčším tak priemerom. Tak jamy, no povedzme tomu, že jamy. Presne tak. Tak toto je len taká tréningová, ktorú využívame na rôznych akciách pre deti, kde nemôžeme vykopať tú našu jamu. Čiže na rôznych ihriskách, alebo prípadne doma, keď tatino nedovolí rozkopať trávnik, tak toto je tá alternatíva. Navrhovala by som aj praktickú ukážku. Ukázala by si nám, ako to vyzerá, keď kopeš do takejto jamky? Jasné. Poďme na to, ideme s tebou, možno si to aj vyskúšame. Ale najprv nám to prosím predveď. Dobre, tak neviem, aká vzdialenosť? Ako ďaleko by som mohla ísť? Chceš. Dobre, tak môžem skúsiť akože odtiaľto. Z akej najväčšej vzdialenosti sa zvykne kopať? Tak jamky sú rôzne, naozaj. Je to ako na golfe, že niektoré majú aj 500 metrov, ale väčšinou tak okolo 250-300 metrov. Najkratšie majú okolo tak 70, ktoré sa dajú na triple kusy, najdlhšiu máme na 5 kopov. Tak teraz si už ako keby tak blízko toho víťazstva. Áno, áno. Toto sa podobá tomu môjmu víťaznému. Vždy to záleží podľa terénu, ktorý tu je. Perfektné. Takto to tam páda. Takto si aj hovorila, že si bola blízko víťaznej jamky. Údajne si mala aj slzy v očiach predtým, pretože ty si vedela, že máš náskok pred superkami. Aká je to situácia? Čo sa v tebe odohrávalo, keď si vedela, že mám víťazstvo na dosah? Tak naozaj to boli už tie posledné 2 metre môjho kopu. A bolo to niečo veľmi neskutočné. Nikdy v živote som nič také nezažila. Tie emócie vo mne už tak sa dali najavo už na začiatku tej jamky. Čiže som už plakala veľmi, veľmi skoro. Pokojne rozprávaj, kvetka, nech sa hrá. Áno, pozorám, že snaží sa, ale super. Potrebovali by sme ešte nejaký tréning od teba. Takže, ale keď padla tá lopta tam, kam mala, čo sa dialo? Tak to bol obrovský kameň, ktorý mi padol zo srdca. Naozaj, že nikto si to neuvedomuje, že sú to len 2 metre, ale toľko ľudí, čo bolo okolo tej jamky, toľko ľudí, ktorí nás sledovalo, videla som rôzne kamery z každého uhla, kam som sa pozrela. Čiže naozaj sa mi triasli kolena a plakala som už pri samotnom tom kopaní. No a čo teraz? A čo ďalej? Si majsterka sveta? No tam to nekončí. Fakt? Samozrejme, chcem sa tomu teraz ešte viac venovať, ešte viac chcem cestovať po tom svete. Dúfam, že mi to otvorí rôzne dvere a potom obhájiť ten titul. Ale predpokladám, že už to aj nejaké dvere otvorilo. Pozývali sa ti nejakí ľudia? Tak, teraz ma väčšinou volajú na tie turnaje, že mám zaplatené to registračný poplatok na turnaj. Čiže to je pre mňa obrovskou výhodou tým, že mi to šetrí moje financie. A dúfam teda, že sa tento šport viac popularizuje a možno aj nejakí noví sponzori prídu. Ako sa treba obliecť na takýto šport? Čo je predpísané v tomto športe? Neviem, aký druh tenisiek máš mať? Či musíš mať takúto mini sukienku? Alebo ako to tam vyzerá? Tak máme presne predpísaný dress code. Muži väčšinou majú, ženy aj muži máme klasickú polokošelu. Áno. Potom sa to skladá z takých golfových nohavíc, ale niektoré dievčatá, najmä ja, som tým známa, že mám sukňu. Takže chcem vyzerať jak taká baletka.
A potom máme klasické štucky a teda topanky, tarfy, ktoré majú menšie štupliky ako kopačky, ale nie sú úplne ten istý. Mm-hmm. Aby ste asi aj nezničili trávnik, že? Áno, presne tam tak. Sú aj nejaké pravidla v rámci tohto. Nemôžeš si dať hocičo na nohy. Presne tak. Mm-hmm. Aká je tvoja konkurencia vo svete? Komu sa ešte takto darí v tomto športe? Tak je naozaj, že veľa tých štátov, ktoré patria medzi tú špičku, či už ženskú alebo mužskú. Môžu to byť Francúzsko, Argentína, Japonsko, najmä Japonsko. Mm-hmm. S tými sme mali najväčší problém na tých majstrovstvách. Ale sú to naozaj dievčatá z rôznych kútov sveta. Podarilo sa ich zdolať a tomu sa veľmi tešíme. Tieto medaily máš z predchádzajúcich súťaží? Toto mám presne z tých majstrovstiev. Mm-hmm. Moju zlatú z tej individuálnej súťaže a teda striebornú z tímovej súťaže, kde sme vlastne s dievčatami aj v tímoch zdolali veľa superiek a skončili sme teda na druhom mieste. Ako vyzerá tá tímová súťaž oproti tomu, keď súťaží jednotlivec? Tak skladá sa zo štvorčleného družstva. Uh-huh. A dve dievčatá hrajú jednotlivcov a dve dievčatá hrajú potom spolu ako dvojica, a kopu teda s jednou loptou. A vždy hrá sa na základe jamek, čiže kto vyhrá jamku, má bod. Uh-huh. A toto sa potom dá do celkového sumáru a vznikne celkový výsledok. Ako vyzerá tvoj tréning? Koľko denne času musíš venovať futgolfu? Tak ja tomu tréningu zase tak veľa nedávam. Uh-huh. Ale tým, že sa musím venovať aj škole, brigádam, všetko, všetkému možnému. Ale keď už idem napríklad s chlapcami si zatrénovať, tak ideme naozaj na to futgolfové ihrisko. Mm-hmm. A zahráme si teda ako keby taký menší turnaj, prípadne sa zdržíme na nejaké jamke a patujeme, teda zakončujeme do tej jamky z rôznych pozícií, aby sme si najviac natrénovali tie rôzne uhly, tým, že to není vždy len na rovine, sú tam kopčeky, prekopávame jazera, že je to naozaj také veľmi špecifické ako golf. A ako najďalej letela tvoja lopta? Na čo sa taká pyšná, na to nemám asi takto zmerané, aha, ale podarilo sa mi raz ísť s vetrom dole z kopca a to som naozaj, že nevidela už loptu, kde zastavila. Aha. Že to bolo naozaj, že dosť ďaleko. Na teba si treba dávať pozor.